tá Božia prítomnosť tá vyslobocie. Tá Božia prítomnosť uzdravuje. Tá Božia prítomnosť rieši problémy. Božia prítomnosť otvára dvere, ktoré sú zablokované, ktoré, ktoré, nikto neotvorí. Božia prítomnosť zatvára dvere, ktoré tiež nikto neotvorí. A, a otvára tiež, ktoré nikto nevie otvoriť. Choď do Božej prítomnosti ja neviem, ja som, ja, ja neviem, či som objavil Ameriku, ale, ale proste pre mňa toto je veľký objav, čo vám hovorím. Veľký objav, odtedy sa cítim zdravý, odtedy, odtedy prežívam proste tú milosť Božiu. A ja viem, že aj vaše modlitby sú vypočuté aj za moju Zuzku a, a, aj, aj, a že pán odpovie. Ja verím, že nepochovávať ju budeme. Budeme len pochovávať tie veci, ktoré sme už dávno mali pochovať. Ale, ale to, čo má žiť, to bude žiť. Rozumiete? A ja vidím, ako moja žena moja proste ide do tej prítomnosti pánovej. Môžem vám ukázať spred, na mobile fotku spred niekoľkých dní. Ona proste, jej tvár žiari, jej oči či sú proste... Proste to, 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 to by ste nevydedukovali, že tá žena má nejaký problém. Žiarivé oči, žiarivá tvár, štia, radosná, šťastná, šťastná tvár. Ona ide do blízkosti pánovej. A ja už, ja duchu už vnímam to objatie pánove, že, že čo sa tam bude diať. Takže toto je riešenie pre naše životy. Choď, máš svoje kolená, máš svoju komorku, Choď, rob to. Neprejavuj zbožnosť len v zbore. Nesprejavuj zbožnosť len na ale prejav tú zbožnosť tam, kde ťa nikto nevidí. No a tam, tam prichádza tá odplata, tam prichádza to rozriešenie, tam prichádza to rozviazanie, rozuzlenie. Ja viem, ja som to zažil. Viem vám len to hovoriť, čo som videl, čo som zažil a čo som, čo, čo som bol účastný. A to hovorili aj učeníci, keď, keď ich farizeovia zbili a, a hovorili, nemôžete v tomto menej už hovoriť ďalej. A, a oni hovorili, nemôžeme mlčať, nemôžeme nehovoriť to, čo sme videli, čo sme zažili, čo sa naše ruky dotýkali. My to, to proste, my to musíme, to je... To je, to je. Ja vám nie nejaký druh teológie, prosím vás, zabudnite v mnoh mnohých tých krúhoch proste také učenie, toho učenia, tamtoho. Ja vám hovorím to, čo pán Ježiš chce. Poď, poď do jeho prítomnosti, poď, máš ťažkosti, máš proste prežiješ ich, to Boh ťa nevyberie z toho. Bez kríža ťa nemôže nechať. Láska bez kríža nemôže byť. Ak je láska, nie je v tom kríž. Moj drahý, to nie je láska, to je, to je sex. Rozumiete? Láska ide spolu s utrpením. Láska ide spolu s bolesťou. Láska ide spolu s odpúšťaním. Láska ide spolu s tým, že dokážeme proste odpustiť a zabudnúť. Láska bez kríža nie je láska. Nemôže fungovať. A takisto kríž bez lásky je neunesiteľný. Teda vždy musí tam byť láska v tvojom živote.